Máš minútku? Čo má zaznieť, alebo ako majú vyzerať školenia o požiarnej ochrane? Ako to myslíš? Vieš čo, moji ľudia, keď majú ísť na školenie o BOZP alebo o požiarnej ochrane, tak jednak mi frflú, že tam nechcú ísť, že to trvá dlho. Na druhej strane, veď stojí mi aj firma. Ale čo ma najviac hnevá, že keď sa niečo stane, tak nik nie je schopný správne zareagovať a konať. Toto je určite úloha tých školiteľov alebo nás školiteľov, aby sme ľudí zaujali, aby sme vedeli vypichnúť podstatu pre danú prevádzku. Nejaká teória je definovaná, stanovená, ale podľa mňa je veľmi dôležité ju prepájať aj s praktickou ukážkou a s praxou. Taký príklad je na školeniach, keď sa spýtaš ľudí, či vedia použiť hasiaci prístroj, najprv sú všetci hrdinovia, že áno, keď im ho položíš na stôl, že tak ukážte, tak zrazu by všetci utekali a nehasili, alebo by ho buchli hore hlavou o zem, alebo zistia, že je vlastne ťažký, ani ho nezdvihnú. A preto aj my na základe takýchto poznatkov sme sa rozhodli prepájať tú prax s teóriou a reálne im zapáliť oheň, nech si vyskúšajú, ako ho odistiť, ako ho použiť. Proste podľa mňa treba dopriať tým ľuďom ten zážitok, aby si uvedomili váhu toho všetkého a budú pripravení potom na tú reálnu situáciu a nestane sa to, čo vravíš ty, že nie je toho, kto by zasiahol. Tak to mi to dáva zmysel. Ďakujem.